Je tu ďalší diel série Turecký zjetý. Je tu ďalšia lekcia v kapitole Ablatív. Južné Turecko je veľmi horúce. Toto je Taksimové námestie. Toto miesto Taksim Meydanı. Meydanı je námestie. Saraj çok soğuk. Palác je veľmi chladný. Bu güzel mahalleden gidiyorum. Ideme, alebo odchádzame, opúšťame túto peknú štvrť. Zlá osoba, ako zvyčajne, gidiorum, takže ja opúšťam. Uvidíme sa v kine. Sinemada. Cinema je kino, sinemada v kine. Görüşürüz. Meydanda ayakkabı giyerim. Na námestí nosím topánky. Meydan námestie, meydan na námestí. Východ alebo západ. Doğu veya batı. Ben bu saraydan geliyorum. Ya ben bu saraydan geliyorum. Geliyorum. Ya idem z tohto paláca. Ja prichádzam z tohto paláca. Prichádzam z námestia Taksim. Taksim. Meydanından. Meydani. To je časť zloženého slova. Je to ako keby prívlastňovacia koncovka. Takže musíme dať enko a vlastnú koncovku pre ablatív. Takže preto je tam Meydani Dan a prichádzam Geliorum. 8 stasyon var. 8 8 stanic istasyon existuje. Var. Je tu 8 stanic. Na juhu sú pekné dievčatá. Na juhu Güneyde. Güneyde. Pekné. Güzel. Dievčatá. Kızlar. Existujú. Var. Mahallede atlar var. V susedstve, v okolí. Mahallede. Kone. Atlar. Existujú. Var. V okolí sú kone. Sarajda yağmur yağıyor. V paláci. Sarajda. Dážď. Yağmur. Padá. Yağıyor. Paláci prší. Kráčam zo stanice. Zo stanice. Istasyon. Istasyon dan. A kráčam iri yorum. Prichádzame z kina. Z kina. Cinema dan. Cinema dan. A prichádzame Geliorus. Sinemadan Geliorus. Perfektne.